Ja osobne ho nepovažujem za dobrý krok do budúcnosti. Ja skôr by som hľadala možnosti, ako podporovať rodiny, aby mali viacej detí, pretože ten je problém pri tom zvyšovaní odchodu veku do dôchodku, že nemá kto na dôchodcov robiť. Takže opačne, otočila by som to a všemožne by som podporovala, aby mladí ľudia mali viac detí, aby si mohli dovoliť ekonomicky, finančne zabezpečiť viac detí.